Tréningy karate a uruským kerestúre majú dlhokú tradíciu. Po dlhšej pauzi od januára prešloho roku, dzeci od 4 po 9 roky u dvoch grupoch 3 raz do týždňa znova majú nahodu trenírať i taký sport. Tréningy u sportskej haly vodzí i skúsny karatista Michailo Oros a pomáhajú mu mladí karatistky Anna Maria Nerady i Natáša Kovačevič. Robíme všelijaké i vežby, i techniku, i kate, všetko v závislosti od dzecov. Znači, so s tými najmladšími, ktoré ešte teraz nedávno upísali, s nimi ešte bar, že možno buď zbavíme dajaké sportské vežby, poligón. Robíme takú spomaly i techniku, i všetko pomaly uvodzíme, aj sa s nimi treba takú spomalšie, bo sú ešte vše švíži u tými noví. My vše otvorení, vše voláme všetkých, kedy god môžu ešte upísať, za to máme dva grupy, vše možno tej mladšej grupy prísť, že by ešte naučilo troška osnove. Keď vidíme, že dziecko môže veci napredovať, my ho prerucujeme do staršej, že by nebolo stalo tam u mesce, ktorý takú môže byť spomalší, alebo oni ostaňu, pavecka s časom, i oni prejdú k tým starším, i tak 6 roka na rok by še menialo. Jak vyznačali trenére, dzieci še na tréningoch uča disciplíny, schopnosti, koordinácii ruchoch a fyzičná aktivnosť okrem je značná u tým vozrostu.